Nechápem, na čo do tej vody liezol. Mladší brat zachraňoval staršieho. My teraz zachránime jeho. Poďme, nožnice. Fibriluje. Defibrilátor. Nabit na 200. Nabité. Odstúpte. Výboj. Nabit na 300. Nabité. Odstúpte. Výboj. 360. Nabité. Odstúpte. Výboj. Máme. Dobre. Takže kompletné odbery neurologa, CT mozgu a intenzívny monitoring vitálnych funkcií. Boli ste skvelí. Čo tu robí? A vy, pani doktorka, vy ste brutál sexy, keď zachraňujete život. Von! Áno. To je neuveriteľné toto. Nie, že on ťa balí. Prosím, je to sanitár. Sanitár taký rád. Čo? Vtip. Nevhodný, prepáč. Aha.